super vec, dajte si ho veľa, budete jak kec. Dávam si ho do žily, že som zabudol hovoriť, však nevadí, nemusí každý vedieť hovoriť. Ja sa asi zabijem, nemá to zmysel, keď doma nemám piko, tak som jak vyjebaný kripel. Ľudia hovoria, že dvojičky boli na piču, ale že spôsobili pokoko dymu a pičoviny. No ja si myslím, že to bola super udalosť. Arabia negri nám urobili veľkú láskavosť, zajebali lietadlo do veže, zajebem negrov za chvíľu do mreže. Nenávidím iné rasy ako bielých, všetky ostatné sú pekne na piču a nedávajú zmysel. Ja len chcem poriadne zarobiť, nech piko môžem konečne urobiť, využijem ho na príjem výživy. Aj keď všetci slúbili, že budú dobrí, ale kokot urobili, vygenili sa na naše matky. Pícham si to do žily každý boží deň, a keby nevieš počítať, tak je to 7 krát za týždeň. Všetci ste pekne nadržaní malí chlapci, jak ten vyjebaný ink menom Marci. Koka, moli, trava, piko, všetci to chceli z ruky, trhali mi to. Moji fans sú nejaký divní, píšu stále Gen Z pičoviny, kauzy a ragebaity a jebem na to. Toto je Majster Pika 2, tak zabij sa a jeb na to. A nerozprávam ako Eminem.